Čau ľudia, moje meno je Lesťák a dneska by som vás to ukázal, to sa mi stalo. No, upgradeujeme THčko, som strašne spokojný, som mega moc rád a to som to chcel. Ale som si spomínal, že by sa vás to opýtať, či by sa mal v tomto pokračovať, keď dosáhneme cez 2-3 lajky, tak určite bude ďalší videjko a zajtra by vyšlo možno ďalší video a ty kokos natáčam 3 hodiny a 19 minút. Musím vôbec zaspať. Čo ti dá? No vidíte, to dělám hobu, jsem momentálně dělal 32 hobů, dělám. Já bych vám z toho takhle natočil. Ale ináč, no. Já vám ho potom v dalším videu ukážu. Ten etek vlastně v etek logu. No. Tak. To byla menší informačka. Máme nového, tak to je to THčko. Potom, keď dáme útok s hogama, tak uvidím, koľko budeme elixíru. Keď to budeme dosť, tak si dám asi Dark Deal dělat. Dark Elixir Deal, no, tady, no. Tak toto video všetko, tak 2-3 lajky a budu strašne spokojný, ty kokos. Přes 10 lajků a 50 videí vám jde, tak zatím no.